Ahoj, som veterinárka a teraz ti vysvetlím, aké ochrany proti kliešťom pre psa máme v roku 2025 na trhu. V prvom rade teraz bola uvedená novinka od firmy Bravecto a to je injekčná ochrana proti kliešťom, kde po jednorázovej aplikácii je pes chránený až 12 mesiacov. Potom máme na trhu obojky, napríklad Foresto, Excalibur, Kiltix a ďalšie, kde trebárs obojok Foresto funguje až 8 mesiacov v ochrane proti kliešťom, inak to štandardne býva zhruba okolo pol roka. Následne máme tablety, ktoré sa psovi jednorázovo podajú a pes je chránený, kde tableta Bravecto funguje až 3 mesiace, inak všetky ostatné fungujú iba 1 mesiac. A potom posledná taká rozšírená skupina sú spodony, teda nejaké kvapky na kohútik, kde ochrana zase funguje 1 mesiac. Existujú ešte rôzne repelentné spreje, ale tam je ten účinok veľmi obmedzený, pretože fungujú iba hodinu alebo 1 deň. Poprípade nejaké prírodné alternatívne esenciálne oleje, u ktorých vôbec ale nebola preukázaná žiadna účinnosť. Keďže kliešte prenášajú závažné ochorenie ako babezióza, borelióza a kliešťová encefalitída, ktorými sa môže nakaziť aj človek, tak je nevyhnutné tú ochranu pre psa proti kliešťom zvoliť naozaj kvalitnú, aby ste boli chránení nielen pes, ale aj vy.